Ty do kokota. Bude, tak ti hovorím. Čo bude? Taký motorka sa. No však jak inak. A tu sú žigy. Tu sú žigy. Peťo! Centrál! Odcentralizuj to. No, teraz ja mám centralovať celé auto, bazmek. Idź do kokota. Pomaličky budú čúrať dolu vodou. Nebabri, bo vypijem. Máme jedna poistka. Jak teraz? Jak to ide so mnou, to ide s ním? Tak, ahoj. Všetko dokumentujeme, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Točí ťa toto, šelka. OK. Čau, Rastu. Čau papagáje, čaute všetci. Všetko nás točia, tam Chester šofér, je, dobre. Do kokot. Etenis. A kde máš motylika? Ukáž, máš motylika pekného. Motylika máš. No. Paľo, daj si pás. Dobre. Paľo, máš pás. Papagáj ide. Papagáj. Ukázal si Andreja Mariku? Či Moniku, Andreja To Moniku? Moniku ukáže. Tu je, som kúpil ja. Andrea a Monika. Papagáj. A tu je vodič. Vodič. A on má vodu. A on má vodu. A ič aj. A už letíme. Pinevka, idź do kokota. Papagáj, a už idú. A hej. Tak. A už idú. Nie je tam tvoje cílečko. Podľa toho, ako vyzerajú, ale podľa toho, čo tu vytvárajú. Zastávajú hip-hop, tu rozdávajú, rozvíjajú kultúru. Jak to mám pripevniť? Niektorí rimy dávajú a druhí im do toho hrajú. Idź do kokota. Ďalší na parkete prichytajú, darujú, čarujú a to treba ako chleba. Zabávajú teba, vyjadrujú seba, to zastaviť sa nedá. No a tu je to také mesto v Sabinové. Zastaviť sa nedá, nikdy masku nehrať a hajeť na šesku nesrať. Radšej iba skákať, hudbu nechať hrávať, hlavu nechať mávať, no a postavu lámať. Neustále tancovať a ruky hore dávať, ruky hore daj a neustále dbaj. Aj musíš mať. Na to, aby aj dobre si sa mal, ruky hore dal a neustále dbal. Na to, aby si sa tu a teraz zabavil. Idź do kokota. 1.6 a my Sabinové. A tu je Sabinovský semafor. Nech ti nejebe. Kde ideš teraz? Jak vieš, že tu treba ísť? Sarus, vieš čo sa stalo? Čo sa stalo? Tu je Michael. Tak nech ti nejebe. Asi ťažko. Kde to mám zajebať? Nech ti nejebe. No do piči, tu mi prepína toto. A ideme, a nejdeme. Nechaj môže byť, no ja prehltnem to. Sad ide. Papagáje. Preto tu zase ideme do pičotel Lidla. Máme tu čakať Čestera, aby sme sa nebali zbytočne hore kopy.